Čaute, vítajte na mojom kanáli po 4 mesiacoch necelých. Ja som vôbec nenatáčal. Vysvetlím vám to. Nechcel som vôbec natáčať. A už na to tak veľa videí som točil. Pondelky, stredy a piatky. A v sobotu som dal nejaké shorty. A už ma to popravde ani nebavilo stále točiť. Tak som si musel dať takúto pauzu. Teraz som hral len s kamošmi a sám a športoval, hral futbal a mám Instagram, ktorý nájdete buď v popisku alebo tu na lište. Tu asi niekde, tam by mala byť niekam, neviem, niekde tu proste by mala byť tá lišta. A tak hrám Fortnite, vrátil som sa k Fortniteu, Roblox už nehrám, to čo sa tam deje není úplne dobre a nebaví ma už vôbec. Dneska som ho hral asi po 2 mesiacoch, už ma to vôbec nebaví. Minecraft s tým Adamom to už prestanem točiť, ešte tam mám nejaké pretočené diely, ktoré som ešte nevydal, ani Adam. Adamovi vlastne zrušili účet, takže ten už nebude ani vydávať videa, teda uvidíme. Bude tu so mnou hrávať a takže to už nebude, možno urobíme nejakú novú sériu, ktorá bude iba na mojom kanáli. No a hlavne budem hrať teraz Fortnite. Teraz mám v pláne si kúpiť nový mikrofón, lebo toto je strašné. Keď ma úplne že hrozne počujete, to je úplne že hrozný zvuk. Takže to určite nebudem natočiť na takomto mikrofóne. Teda, aby ste ma tak počuli, to je jedno. A potom druhú vec, čo chcem upgradeovať, tak je webkamera, lebo je úplne že zlá kvalita. Mám webkameru, nejakú Logitech, neviem, ale nechcem webkameru, chcem si kúpiť nejakú kameru, ktorá je maximálne do 6, no uvidím proste. Ak by ste vedeli o nejakej dobrej kamere, ktorá je dobrá na webkameru, tak povedzte určite, by ma zaujímalo, lebo teraz hľadám ich a nerozumiem moc tomu. No, takže tak, to by som chcel a teraz ideme zahrať, keď si na niečo spomeniem a budem hovoriť. A ešte môj nový koniček je zberám Pokémonov a na môj Instagram, keby ste mali nejakú zbierku alebo nejakých Pokémonov a chcete sa ich zbaviť, alebo napríklad chcete ich vymeniť, tak povedzte, napíšte mi na Instagram a dohodneme sa. Viete mi napísať, každý mi viete napísať. Musel som to takto strihnúť kvôli copyrightu, lebo mám tam takú pesničku od takého rapera Lil Techu nastavenú o Fortnite. A som vám hovoril, že keď nepotrebujete asi odo mňa vedieť, čo je nové vo Fortnite. Ak vás zaujíma Fortnite, tak pozerajte buď Alkana, Pajusa, alebo týchto youtuberov. Takže asi vám nič nemusím vysvetľovať. Na to si môžeme urobiť ďalšie videjko. Toto je také videjko, že asi som sa vrátil k YouTube. V Fortnite sú sprite, to je taká novinka. To sú vlastne takéto potvory, ktoré musíte získavať a potom ich musíte extraktovať. Vám ukážem, čo znamená. Keď nájdem nejakého vzácneho sprite, ktorého ešte nemám, alebo ho nemám vymaxovaného na level 5, to znamená, že vlastne keď dáte kill alebo otvárate čestky, tak dostane nejaké percento to, že vlastne bude mať teraz napríklad napravo teda, pardon, mám teraz toho Demon Sprite. On sa volá, že Demon Sprite. Keď otvorím čestku, tak sa mu to zvýši. Vidíte to? A takto musím ísť až na level 5 a level 5 je max. A potom vlastne ho môžem mať v takom backlingu, ktorý mám aj teraz na sebe, ktorý je tento. A tam môžem mať tých spriteov, ktorých mám na level 5. Takže to je taká novinka vo Fortnite. Hovorí sa, že už ju nehajú tu navždy vo Fortnite, ale neviem, čo je na tom pravdy. Bol by som rád, ale či to je pravda, neviem. Máme tu nejakého typečka. A to je písečko. OK. Trošku som krivý, prepáčte. No,
A toto je taká najobľúbenejšia lokácia. Hlavne kvôli, keď napríklad, že level upujem tých spriteov, toto robím oj. OK, takže tam chodím vždycky, keď level upujem spriteov. To je taká moja taktika. Tu je ten trezor, takže veľa XPčok vlastne dostanem na toho sprita. Alebo niekedy sa tu spawnuje aj taký pes, ktorý má NPCčka. A keď zabijem tie NPCčka, tak mám tiež miliardu. Teda veľa tých XPčok. Čo je super. A ešte som vám chcel povedať, že v tejto lokácii, ak čo sa týka Fortniteu, tak pôjdete na túto budovu a pôjdete takto. Takto. Potom sa dostaneme hen tam hore. Sme tu. A teraz keď pôjdeme sem hore, tak tu niekedy bývajú takéto rukavice, ktoré sú také Spider-Man rukavice. To je vlastne nový update. Najnovší update, ktorý tu je v tejto hre. Tieto rukavičky. OK, to nemám podkrát. A tie robia toto. Dobre. Takže takto ich mám teraz equipnuté. Teraz mám čo takú post. A keď v tom strede vidím tak toto, čo sa tam točí, ale keď to nevidím, tak nemôžem sa pripnúť. Vidíte? Nic to neurobí. Ale keď to vidím, tak čo urobím? Takto sa pripnúť. Tak s takou pavučinou, jak keby. Najlepšie to je na stromy. Ale takto na zem sa nemôžem dať. Iba na stromy alebo nejaké budovy. To ma tam chcel nalakať. Nemám ho tam. No a toto som hovoril, že kde sa extraktujú tí sprajty, tak vlastne funguje to tak, že toto si privoláte, toto stlačíte Ečko, toto robí, teraz to počú všetci hráči a vlastne vy čakáte, kým to padne dole a potom iba stlačíte Ečko a dáte tam sprajta. A potom ho vlastne získate. Alebo druhá varianta, ako ho získate, je, že vyhráte. Vyhráte celú hru a budete ho mať equipnutého. Alebo keď podržíte F-ko, teda ja tu mám tak nastavené a tu dáte, že portable extraktor, tak keď stlačíte, tak si ho tiež môžete poslať hore. A to nepoužívam moc, lebo sa to míňa a není to nekonečné. Väčšinou toto používam. To používam, keď sú nejaký vzácny z tých sprajty, ktorého aj napríklad ešte nemám. Ktorý je že mega ultra vzácny, napríklad keď je nejaký najvzácnejší sprite, ktorý je v hre, je jak sa volá? Zero Point sprite. A keď má nejakého Zero Pointa, tak vtedy si ho dávam do hen toho, lebo je vzácny ten sprite. Máme typka hen rovno. Uteká chalan. Poď chalan. Kde je ty kokos? Všade. Reálne, že všade. Ne, ja som sa nalakal. Ne, poďme. Opa! To sa mi nelúbi. To je dobrý typek. Fúha, som skoro zomrel. Nevadí. Poďme si sem kúpiť ďalší čak-jack. Tento tu nemám schovaný. Tu, okej. Typek. Pre Boha. Čo je so mnou? Mal by som si pohnúť asi, čo? Takže tuto si to kúpime. Good. A vlastne teraz streamujem, keď toto točím, toto videjko na Kiku streamujem live. Takže môžete niekedy pozrieť, keď budem live. V stredu streamujem, neviem, není to pravdepodobné, ani presný čas, kedy streamujem. Ale väčšinou je to niekedy. Teraz som streamoval po dlhej dobe.
Včera som vlastne streamoval a potom som dlho nestreamoval. Lebo som ani nenatáčal. No to ani dobre. To není dobre. To je veľmi dobre. To sa mi ľúbilo. Bolo dobre. A ten typek bol dosť slabý, akože potom mňa. Ale neviem, klamal by som. Ne, ale tak koľko mu ostalo? Čo? Som mal mega veľa hitov. Nevadí. Tak, pozrieme sa na to. Dáme si ešte jednu hru v Blitz Royale. Alebo vám môžem ukázať, akých mám nových... aké mám skiny. Veď točil... Videjko som točil po Fortnite, veď to ešte som nemal ani počítať. A to bolo... To som mal ešte PlayStation 4, teraz mám PS5. No a takže, a to som točil na telefóne. To som mal takú stoličku ešte, kde som ho mal tak opretý, som točil. To je video pred koľkými rokmi. To je odhalenie hlasu. Časť 1. Časť Fortnite. My first gameplay Fortnite. To je pred 2 rokmi a to bola aká sa? 3, 2, 1. Ty ma počuje. Kokos, to je jak dávno. To bola sezóna asi chapter 5. To bola chapter 5? Season... Neviem. To bola season... To neviem, aká bola season. Fakt neviem. No takže pred 2 rokmi som urobil. Aha. Je komentár, kámo, brutálna hra, ty si borec vrah. Dobre no. A teraz tu mám toľkoto. Toľkoto mám teraz skinov. Celkom dosť podľa mňa. Toto je môj najnovší teraz, lebo som si teraz kúpoval Fortnite crew. Takže takto. V rýchlosti vám tu ukážem. Tu mám nejak miliardu backpingov, tu mám málo pickaxov mám celkom. To je podľa mňa najlepšia umbrella, lebo to získam, keď mám extraktnutých presne, počkajte, 60 spriteov, keď mám extraktnutých, tak ho získam. Čo je dosť ťažké. No a to sú tí sprite, ktorých mám na level 5. Tých musím mať 60, som získal tú umbrellu. Musím ich mať 60 spriteov, musím mať na level 5. Vidíte, tu mám všetkých na level 5. Ne všetkých úplne, ale iba tie, čo majú korunky a tu majú nalašsané, že level 5. A potom tí, čo majú level 5, tak tu v tomto backpacku si ich môžem dať, že edit style a tu ich mám odomknutých. Tohto mám napríklad zamknutého, lebo ho nemám na level 5. Ale ja ho nemám vôbec napríklad. Lebo mi ešte nepadol, alebo som ho nezískal. Takže týchto mám odomknutých na level 5. Mám tiež nejakých. To tiež. Batman je podľa mňa najlepší, tento Galaxy, ktorého mám. Ale napríklad neviem, prečo tohto Zero Point Quack Sprite'a nemám. Lebo ho reálne mám. Pozrite sa. Mi ho ukazuje. Počkajte. Tu ho mám. No, tu je. To je Quack Zero Point. Tak, teď som povedal, čo? Galaxy? A ne, ja mám Quack Zero Point, áno, tak. Galaxy úplne, že najvzácnejší sprite. Keby bol Galaxy verzii, tak je najvzácnejší sprite v celej hre. Naňho je nejak 0,0000001%, že vám padne. Čo je extrémne ťažké ho získať. Ale niektorí ho získali tak, že ho vytradili, alebo takže zamenili v hre. To sa dá. A vlastne keď ho stratíte, keď s ním zomrete, tak musíte platiť za ňoho nejakú sumu tých spriteastov, ktorá je tu.
Sprite, no tam sú dole Sprite, ale prečo mi není vidno myšku? Malo by to teraz vidieť, ale to je jedno, to si nastavím. To vás nemusíte trápiť, takže ak sa vám video ľúbilo, nezabudnite tu dať like, koment, odber pri najlepšom a pozrite sa na ten môj Instagram, ktorý som vám tam niekde dal na začiatku videa, alebo v popisku dole bude určite, takže vidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ čus!